Ahoj, děti. Prosím? Nepočula jsem dobře? Tak se mi zdá, že jste všetky neodzdravili. Tak ještě raz. Ahoj, děti. No, to už bolo lepšie. A teraz vám dám jednu hádanku. Poznáte tento zvuk? Tak ako? Uhádli ste, čo nám to tu bzučí? Správne. Je to zvuk zúľa a vúli bzučia včielky. A o jednej včielke vám chcem dnes porozprávať. Bolo to práve uprostred júla, keď sa vúli na lúke za mestom narodila malá včielka. Nazvali ju Maja. Na prvý pohľad sa ničím nelíšila od iných včielok. Mala takisto veľké oči a krásne, i keď trochu pokrkvané krídelká, ako ostatné včielky, a predsa bola iná. Kým sa malé včielky ustráchane obzerali po úli, Maja spustila. Nože mi opatrnejšie naprávajte tie krídelka. Čo ak mi ich polámete, ha? Neboj sa, nepolámem. Priviedla som už na svet stovky takých včielok ako si ty a žiadne sa nič zlého nestalo. Hej? A vy ste kto? Volám sa Kassandra a mám na starosti včielky, ktoré práve prišli na svet. Hej? A prečo práve vy? Lebo patrím k najstarším v tomto úli a mám veľa skúseností. Hej? Tak mi povedzte, prečo je tu taký hurhaj? Prečo všetci tak bzučia? Včelí národ má veľa práce a v júli je v úli veľmi horúco. Skúsim aj ja zabzučať. Zbláznila si sa. Nie je tu aj tak dosť hluku. Veď mi už ide hlavu roztrhnúť. A prečo by som nemohla bzučať aj ja, keď bzučia všetci, ha? No, vieš. Aká je tu krásna vôňa. Prečo to všetko tak vonia? To voňajú plásty naplnené medom. A prečo sú plásty naplnené medom? Ach, Maja. Tejto jari som už vychystala na prvý let veľa včiel, ale ešte som sa nestretla s takou zvedavou nezbednicou. Si najzvedavejšia včielka na svete. Hej? A prečo som najzvedavejšia na svete? A prečo som ja najzvedavejšia a vy nie? To je hrozné. Tebe sa vôbec nezatvoria ústa. Moje nervy. Hlava mi už puká, ja to nevydržím. Robotnica, poď mi pomôcť. Kto je to robotnica? A prečo voláš robotnicu? Ha? Lebo sama si už s tebou neporadím. Nestačím odpovedať na tvoje zvedavé otázky. Hej? Volala si ma, Kassandra. Volala. Už dávno som mala byť pri ostatných malých včielkach, ale Maja ma nie a nie pustiť k slovu. Už mi z nej tečú nervy. Ty si mladšia, máš viac trpezlivosti, postaraj sa o ňu. Ty ste robotnica? Som. A prečo ste robotnica? Lebo od rána do večera usilovne pracujem. Prečo? Všetci musíme pracovať pre blaho svojho rodu. Hej? A čo je to práca? Dozvieš sa. Len buď trpezlivá. Najprv sa musíš veľa učiť, až potom spoznáš, čo je práca. Ale prečo sa najprv musím učiť a prečo musím byť trpezlivá? Vy ste trpezlivá? Som. Každý, kto chce tebe, Majka, čo si vysvetliť, musí byť poriadne trpezlivý. Hej, a prečo? Lebo si na včielku nezvyčajne zvedavá a máš ostrý jazyček. Naozaj? No dobre. Budem teda i ja trpezlivá. Výborne. Tak teda počúvaj, čo všetko sa musíš naučiť. Najskôr by si si mala zapamätať, že každá včela je veľmi usilovná a vždy pracuje pre blaho celého rodu. Prečo? Zase začínaš. Povedala si, že budeš trpezlivá. No, dobre. Už som trpezlivá. Zajtra ráno vyletíš na svoj prvý let. Budem ťa na ňom sprevádzať. Vyletíme len na kúsok, ale musíš si dobre všímať cestu, aby si sa vedela vrátiť späť. Ukážem ti kvietky, ktoré dávajú najlepší med. Prečo? Pretože ich musia poznať všetky včielky. A najvoňavejšie kvietky sú šedivník a lipový kvet. No, zopakuj ich za mnou. Šedilipy, ale...
Keď ja to neviem, je to veľmi ťažké. Naučím sa to inokedy, hm? Ach, Maja, Maja, ak sa nebudeš hneď od začiatku poriadne učiť, zle sa to s tebou skončí. A potom, keď to už všetko naučím, budem celý deň zbierať iba med? Samozrejme. A popri tom budeš ustavične spoznávať čosi nové. Uvidíš slnečné lúče, vysoké zelené stromy, kvitnúce lúky plné pestrých kvetov, jasnú belasú oblohu a možno i človeka, ktorý je najdokonalejší zo všetkého, čo príroda vytvorila. Stretneš sa so všeličím zaujímavým, no najväčším potešením bude práca. Hej. Majka. Majka, všetko, o čom som ti rozprávala, máš ešte len pred sebou. Netreba vzdychať. Naopak, musíš sa tešiť a byť šťastná. Šťastná. A ešte niečo ti musím povedať. Chrán sa sršňou a vôs. Sršne sú naši najmocnejší a najúhlavnejší nepriatelia. A osy. Osy sú neužitočný lupičský národ. My sme síce silnejší ako sršňa a osy, ale oni lúpežia a vraždia, kde len môžu. Pred každým nepriateľom sa môžeš brániť žihadlom, ale ak by si nebodaj pichla človeka, žihadlo sa ti zlomí a ty zahynieš. Je ti to jasné? Úplne. A nezabudni, že ku všetkým chrobáčikom musíš byť milá a zdvorilá, pretože od nich sa dozvieš viac ako teraz odo mňa. A prečo sa od nich dozviem viac? Uvidíš. Nesmieš byť netrpezlivá a všetko sa naučíš. A teraz si oddychni ráno. A prečo si mám oddychnúť? Aby si nabrala silu. Ráno ťa prídem zobudiť a pôjdeš na svoj prvý let. Hej. Maja, Maja, vstávaj. Dobré ráno. Ešte chvíľočku. Už ani chvíľočku. Slnko je už vysoko, musíme ísť. Kam? No prečo na tvoj prvý let? Hurá, hurá, hurá. Nepatrí sa takto vykrikovať. No dobre, nebudem, ale už poďme konečne. Pôjdeme. Ale ešte ti musím niečo povedať. Dobre si zapamätaj heslo rodu, ktoré ti prezradí strážca pri bráne. Lebo bez neho nevpustia do úľa ani jednu včelu. Rozumela si? Rozumela. Tak teda poďme. Nebuj sa, Majka, len smelo. Zdvihni krídelka a zamávaj nimi. Tak, tak, výborne. Letím, ja letím, sláva, sláva. Ja naozaj letím, to je nádhera. Áno, letíš. Teraz letím ponad stromy. To sú naše lípy. Odtiaľ môžeš uvidieť celé naše mesto. Letím, ja letím. Ale letíš veľmi bláznivo. Maja. Nezdá sa mi, že by som letela rýchlo. Ó, ako vonia slnečné svetlo. To nie je slnko. Tá vôňa, to sú lipové kvety. Ale teraz už leť pomalšie. Nevládzem za tebou. A ty si nezapamätáš cestu späť. Počuješ, Maja? Maja. Krásy už určite nikdy neuvidím. Jej, slnko. Slnko je nádherné. Určite celé celúčičké zo zlata. Ó, tisíckrát krajšie je vonku ako v tmavom úli. Chcem uvidieť kvitnúcu luku a zacítiť vôňu kvetov. Mala by som sa vrátiť, ale nemôžem. No nemôžem, už myslím na nič iné, iba na slnko. No?
Nechcem sa vrátiť. Nie, nie, nikdy to nespravím. Nikdy sa už nevrátim nosiť med ani robiť vosk. Moje srdiečko je stvorené pre radosť. Túžim po prekvapeniach, zážitkoch a dobrodružstvách. Nechcem byť ako ostatné včely. A nebojím sa nejakého nebezpečenstva. Som silná, smelá a mám žihadlo. No, krása. Život je taký prekrásný. Aha, a to je čo? Aký nádherný červený kvet. A tá vôňa, čo sa šíri na vôkol. Trošku si na ňom odpočiniem, hej? Tak, a už som tu. Jaj, čo sa tu stalo? Z lupinka sa skotulala strieborná kulička a rozbila sa na tisíc drobných perličiek. Hej, vítam. Čo to robíte? Dobrý deň, prajem. Tie gulvočky patria vám, prosím. Myslíte kvapky rosy? O tie sa nestarajte. Mrzí ma, že som vám jednu zhodila a... To je v poriadku, to je v poriadku. Ja som si už uhasil smet a moja pani vodu nikdy nepije. A čo tu hľadáte? Tento krásny kvet... Boli by ste taky láskaví a povedali mi, ako sa volá? Vy to neviete? Neviem, no. Tento krásny kvet je rúža. Nasťahovali sme sa do nej aj s manželkou pred 4 dňami. A od tých čias sa pod našou opaterou skvelo rozvíja. Nech sa páči ďalej. Máte to tu rozkošné. Treba si vedieť nájsť bývanie. Po práci si každý chce odpočinúť. Páčilo by sa vám trochu medu, slečna? O, áno. Budem vám veľmi povďačná. Počkajte teda chvíľočku. Hneď sa vrátim. Musí to byť pôžitok. Žiť v takomto krásnom prostredí. Červené steny, červené záclonky a tá vôňa... Už sa aj prac odtiaľto! Nech ťa tu viac nevidím! Pravdaže, keď som tam, ľahko sa vám so mnou takto zaobchádza. Len či budete taký šmelí, asi zavolám svojich druhov. Aby ste vedeli, ste obyčajní grobia. Už aj zmizni! Ty bezočivec, bezočivý! No! Nech sa páči, ponúknite sa. Počuli ste ten krík? Hrozné, čo? Tá čvarga nie a nie dať pokoj. A kto to vlastne bol? Najprv dojedzte. Rozprávajte len, keď máte prázdne ústa. Tak to vám nerozumiem ani slovo. Bol to mravec. Čo? Jedno ducho bez pozvania mi vtrhne do komory. Keby som nevedel, že mravce skutočne trpia nedostatkom, určite by som ich pokladal za zlodejov. Prepáčte, taký som rozčúlený, že som sa vám zabudol predstaviť. Som Ružomil z rodu Zlatohlávkov. A ja som včielka Maja. Veľmi sa teším, že som sa s vami zoznámila, pán Ružomil. Ešte vám musím povedať, že máte prekrásne tykadlá. No, áno. Ak by ste chceli, môžem vám ich ukázať i zozadu. Ak vás smiem poprosiť. No, tak čo poviete? A v slnečných lúčoch sú priam skvost. Ne, niečo také nádherné som ešte nevidela. Ja mám celkom maličké tykadlá. Áno, každému, čo patrí. Vy máte zas nádherné oči, slečna Maja. O, ďakujem vám. To mi ešte nikto nepovedal.
ty velmi milý. No nech se páči, ponúknite se ještě medom. Ďakujem. Len musíte dať pozor, abyste si nepokazili žalúdok. Viete, je to růžový med z prvého rozkvetu. Kuti vykajúco. No, mám tu ještě trochu rosy, ak byste boli až dosmedná. No nie, ďakujem. Viete, chcela by som ešte trošku lietať. Len lietajte, lietajte. Vy včielky to máte v krvi. Ja by som si sotva zvykol na taký rušný život, ale vy asi neobsedíte dlho na jednom mieste. Ja naozaj rada lietam. Odprevadím vás na kopček s veľmi pekným výhľadom. Odtiaľ sa vám bude ľahšie letieť. Vďaka. Vďaka, pán Ružomil, ale ľahko odletím z ktoréhokoľvek miesta. To vám závidím. Ja sa musím trochu ponamáhať, kým rozprestriem spodné krídla. Hej. No tak sa teda majte dobre. Dovidenia, slečna Maja. Dovidenia, pán Ružomil. Juj, ale mi je zima. Ještě, že jsem se stihla schovat do tohto modrého zvončeka. No i tak mi celkom premokly krídelka. Pozor! Na bok cesty! To se to prechádza v takomto nečase. Joj, aký velký chrobák. Je aspoň 4 razy väčší ako ja. Pozor! Na bok cesty! Ale veď ja vám nestojím v ceste. Kto to povedal? Ja. Kto je to ja? Ja. Ja nikoho nevidím. Kde ste? Ja tu hore, v modrom zvonček. Volám sa Maja a som z rodu včiel. Teším vás. Slečna Maja, včely mám celkom rád, ale nevidím vás. Počkajte, skúsim vyliesť na niektoré stebielko. Tu, tak, a už som tu. Hej. Dobrý deň, dovolte, aby som sa predstavil. Som Adam z rodu Zlatohlávkov. Hej, veľmi ma teší, pán Adam. Vám neškodí dáš? Oh, nie. Už som si zvykol, slečna Maja. Pán Adam, čo sa stalo? Pomôžte mi, prosím vás. Joj. Zvykol som sa. Spadol som na chrbát. Sám nevstanem. Joj, ak mi nepomôžete, zahyniem. Slečna Maja, pomôžte mi. Počkajte, už ide. Zohnem toto stebielko trávy a vy sa pokúsite naň zachytiť. No, držíte sa? Áno, už sa držím. Ďakujem, Slečna Maja. Zachránili ste mi život. Som rada, že som vám pomohla. Pozrite, pán Adam, už ani neprší. Slničko mi osuší krídelka a môžem letieť ďalej. Ako som ustala. Mne som určite obletela celý svet. Odpočiním si na tamtom kvietku. Joj, čože je to za oblúda? Veď to má aj rohy. A nie, to sú tykadlá. Má obyčajné tenké krídla. Ale na čo má také velikánske nohy? Hop! Čo vy pliešťate na mňa oči?
Vy jste kto, prosím? Co? Vary jste nikdy neviděli lůčného koníka? Nie, neviděla. A vy, čo tam sedíte? Kladete vajíčka? No, dovolte. Ako by mi něco také mohlo zjíst na ní, to je přece povinnost královny. No, vy jste teda dobrá slečinka. Čemu se smějete? No, len se nerozčulujte, slečinka. Vy jste nějaká osa, však? Ještě že čo? Len ma neurážajte. Hej, vy, kam jdete? Prepáčte, že jsem taký neposedný, ale já musím ustavičně poskakovat. To by som vám ještě odpustila. Ale že si ma pletíte s osou, s tou neužitočnou lupickou háveďou, to vám neprepáčím. A kto vlastně jste? V tomto kraji ma každý pozná. Lenže já jsem v tomto kraji poprvý raz, ináč by som vás istot nepoznala. Prepáčte, že vás na to upozorním, ale já patrím k národu včiel a nie som nejaká osa. Nevídali. Veď je to isté. Ste nevzdelaní. Len si raz dobre obzrite osu. Ale prečo? Kam by som došiel, keby som sa zaoberal takými talafatkami? Lietate vo vzduchu krížom, krážom, picháte do všetkého a neviete skákať. Hop! No a osa robí to isté. Hop! Nevzdělá nic jeden. Radši hned odletím. A hop! A už jsem tu. Slečna, zajtra budou preteky v skoku do diálky. Nechceli byste se prísť pozrieť? Dám vám volnou vstupenku. Dúfam, že prekonám rekord. Hop! Vaše poskakovanie ma vůbec nezaujíma. My, čo vieme lietať, máme vznešenejšie záujmy. Len sa nenapukujte, slečinka. Lietať môže každý, ale skákať. Skákať vie málo kto. Hop. Zdá sa, že sa vôbec v ničom nevyznáte. Aj ľudia túžia vysoko a elegantne skákať. Nedávno som videl jedného človeka skočiť skoro 2 metre vysoko. Hej. Aha, teraz vyvaľujete oči. No, prečo nič nevravíte? Ako môžem hovoriť, keď ani na chvíľu nezmlknete? A kto ste vlastne? Ale veď som vám to už povedal. Som lúčný koník. Hop! No hovorte! Hop! Hovorte! Hop! Ako mám hovoriť, keď stále poskakujete? Keď ja musím. S takým bláznivým stvorením, ako ste vy, som sa ešte nestretla. A máte, tuším, ešte ostrejší jazyk ako ja. A navyše neustále skáčete a skáčete. Hop! Pán koník, kde ste zasa? Tu som, slečinka. Ale veď vy skáčete len tak, hala, bala, po svete. Ani neviete, kam skočíte. Pravda, že? Ako ináč? Vy jazda poznáte budúcnosť? To predsa nepozná nikto. Okrem Rosničky. Ale ona neprezradí. Čo nepoviete? Hádam, rozumíte aj ľudskej reči? To je otázka, na ktorú ťažko odpovedať, slečinka. Ešte nie je zistené, či ľudia vôbec majú reč. Vydávajú neznesiteľné zvuky, ktoré sa nedajú s ničím porovnať. Ale možno si predsa len rozumejú. Treba uznať, že sa zavše usilujú aj o znesiteľnejšie zvuky. Raz som videl dvoch chlapcov, ako vzali medzi prsty stebielko trávy a potom cezeň fúkali, takže vznikol trasľavý zvuk, ktorý by sme mohli prirovnať k cvrlikaniu cvrčka. Ale inak sú zaostalí. Pravda, že robia, čo môžu. Chceli by ste ešte niečo vedieť? Ja toho viem veľa. Hop! Kde ste zasa? Chcela by som sa vás ešte čosi opýtať. Hej! Počúvam! Hop! Mohli by ste mi ešte viacej porozprávať o ľuďoch? Veľmi by ma to zaujímalo. Mňa všetko strašne zaujíma. Kde ste zase? Ale koník zmizol. Darmo Maja vyvolávala. Darmo oblietela celú celučičku lúku. Neposedného koníka nenašla. Sadla si na kvet, pevne rozhodnutá, čakať dovtedy, kým sa koník opäť nezjaví. Bola však veľmi unavená a o chvíľu zaspala. Snívalo sa jej o všetkom, čo prežila, ale i o tom, čo ju ešte len čaká.
viděla veľa pekného, naučila sa mnoho zaujímavého, ale netušila, že na ňu číha i veľa nebezpečenstiev a útrap. Už niekoľko dní malá Maja bezstarostne poletovala nad rozkvitnutými lúkami a zoznamovala sa s novými priateľmi. Spoznávala veci, ktoré boli až doteraz pre ňu neznáme. Poletovala aj okolo veľkej záhrady, ktorá hrala tisícorakými farbami. Stretávala sa s mnohými chrobáčikmi, ktoré jej mávali na pozdrav a želali veselú cestu a hojnú pašu. Vždy, keď stretla včelu, rozbúšilo sa jej srdiečko, lebo cítila, že sa svojou nečinnosťou previnuje. Obávala sa, aby nebodaj nestretla dajakú známu včielku. Lenže čoskoro zbadala, že včely sú veľmi zaujaté prácou a vôbec ju nevšímajú. Ako tak poletovala, uvidela odrazu obrovské jazero. Rozhodla sa preletieť až na druhý breh, pretože ju vábila zelená šachorina a obrovské listy vodnej ruže, ktoré ležali na hladine ako zelené taniere. Zosadla na jeden z listov a začala si čistiť krídelka. V tom sa ozval akýsi kovový bzukot. Bzučiak, ktorý práve priletel, si prisadol k nej a začal si ju začudovane obzerať. Čo tu hľadáte na mojom liste? No dovolte, ale si nemôžem trošku odpočinúť. Prepáčte, prišlo mi na um, že by ste mali radšej pracovať, tak ako ostatné včely. Ak si však chcete odpočinúť, nedbám ja. Počkám, ide. Ale vedie tu dosť iných listov. Všetky sú obsadené. V dnešných časov je každý rád, keď si nájde príbytok. Keby pred niekoľkými dňami žaba nebola zhltla tunajších obyvateľov, sotva by som dnes mal prístrešie. Neviete si predstaviť, aké je to nepríjemné nocovať raz tu, raz tam. Všade nie sú také usporiadané pomery ako u vás. Ale prepáčte, ešte som sa vám nepredstavil. Volám sa Ján Krištof. Ja som Maja. Teší ma. Potešenie je na mojej strane. Mám ťa, bzučiak? Jaj, pomoc, Maja, pomoc. Čo je? Čo to robíte? Vodná váška ma chce zjesť. Pomoc, Maja. To je môj koniec. Pomoc. Pustite ho! Nemáte právo ho len tak uchmatnúť, vy! Ale čo je s vami, dieťa moje? Prečo sa rozčulujete? Okamžite ho pustite. Volá sa Ján Krištof. Ale prečo ho mám pustiť? Prečo, malička? Lebo je to milý a švárny pán. A ako viem, vôbec vám neublížim. Joj. Som si pochutila. Čo ste to urobili? Najradšej by som vás popichala žihadlom. Vášky od nepamäti žijú v miery s národom včiel. Hádam si, nemyslíte, že sa vás bojím? A už sa na mňa nemračte. Ak chcete, voľačo vám ukážem. Chcete? Je také krásne. Ešte som nikoho nevidela tak ľahko lietať. Pohybujem sa veľmi plavne, len čo je pravda. Mali ste vidieť, akí boli nadšení ľudia, keď ma včera zbadali pri potoku. Ľudia? Vy ste videli ľudí? Pravda, že? Ale iste vás zaujíma moje meno. Som Krasava z rodu Vážok Sieťokrídly. A ja som Maja. Ale rozprávajte mi, prosím, radšej o človeku. Má aj človek žiadlo. Ale kdeže? Na čo by mu bolo? Ľudia majú oveľa lepšie a oveľa nebezpečnejšie zbranie. Hej?
Nepoznám nikoho, kto by sa ľudí neobával. Najmä tých malých. Volajú sa chlapci. Prenasledujú vás? Veru, áno. Prečo? Teší ich, keď nás môžu trápiť. Pochytali už veľa mojich družiek. Všetky dlho trýznili a napokon usmrtili. Hej, zožrali? Nie. Ako viem, ľudia sa váškami neživia. Využívajú len našu slabosť a bezbrannosť. Neviem si vôbec vysvetliť, prečo to robia. Bude sa vám to zdať neuveriteľné, ale tie ľudské človiečatá, zvané chlapci, skutočne chytajú vášky a z rozmaru či zo zábavy im vytrhávajú krídla alebo nohy. Hej, to nie je možné. Vy mi neveríte? Pravda, že nie. Tak aby ste vedeli, moja milá, aj ja som mala brata. Bol to veľmi švárny šuhaj, ale trochu ľahkomyselný. A žiaľ, až priveľmi zvedavý. Dostal sa do rúk chlapca, ktorý na ňo striehol so sieťou upevnenou na dlhej palici. Potom okolo hrude uprostred krídel uviazal čiernu niť, takže vzlietnúť mohol, ale uletieť nie. Vždy, keď si môj úbohý brat myslel, že už je na slobode, strhla ho niť nadol a opäť sa ocitol v chlapcovej dlani. Hrozné, strašné, čo len pomyslieť. A napokon môj brat umrel. Ako umrel? Ten chlapec si ho strčil do vrecka a to predsa nikdy neznesie. A čo je to vrecko? Vrecko? To je zásobáreň, do ktorej si ukladajú všelijaké veci. Keby ste len vedeli, čo tam všetko mal, v akej spoločnosti sa môj brat ocitol. A zda med? Nie. Človek nenosí med vo vreckách. Mal tam vreckový nôž, mrkvu a žabu. Nosné. A čo je to vreckový nôž? To je zbraň, ktorú si človek vyrobil na miesto žihadla. Keď ho príroda neobdarila žihadlom, pokúsil sa ho napodobniť sám. Aj žaba sa musela rozlúčiť so životom. Oko mala vylúpené, nohu vykmasnutú. Odkiaľ to všetko viete, ha? Videla som to na vlastné oči. Keď si chlapec chcel zajesť mrkvy, vyhodil z vrecka žabu i môjho brata. A vy ste už zažili niečo smutné? Nie, ja som stále veselá. A vlastne nie. Teraz som smutná. Je mi ľúto vášho brata i chuderky žaby. Chudery žaby. Keď predo mnou ľutujete žabu, ako by ste mi lámali krídla. Hej. Počujte, slečna Maja. Začínam si myslieť, že ste trošku hlúpa. Možno máte pravdu, no musím sa vám priznať, že neznesiem, ak dakoho trápia. To preto, že ste mladá. Zvyknete si, moja drahá. A teraz však už letím na slnko. Je tu dosť chladno. Majte sa dobre, slečna Maja. Dovidenia, pani Krasava. Pomoc! Pomôžte mi, prosím vás. Vlietla som rovno do pavukovej siete. Hej, pán Motýl, pomôžte mi. Prepáčte, moja milá, ale pomôcť vám nemôžem. Zaplietol by som sa do siete aj ja. Čaká vás strašná smrť, chúďatko moje. Ale, kto to tu narieka? A ničí moju sieť? Nechcela som nič zničiť.
Náhodou jsem se zaplietla do vaší sítě, ale nechcela jsem vám ju pokazit. Prepáčte mi, prosím vás. A pustite ma na slobodu. Veď preto som prišiel. Ale čo vaše žihadlo? Nebojte sa, nepopichám vás. Neublížim vám. No, tak sa nemykajte a buďte ticho. Ale čo? Čo to robíte? Omotali ste ma ešte silnejšie. Á! Už sa nevládzem ani pohnúť. A čo si si myslela, malička? Že sa len tak ľahko vzdám koristi? Vysajem z teba všetku šťavu. Ale najskôr sa ti predstavím. Som Xaver z rodu krížových pavúkov. Pozor na bok cesty. Ko to sem žerči nesú? Veď to je Adam. Adam. Adamko. Adamko. Pomôžte mi. Kto to kričí? Nevidím vás. To som ja, Adamko. Tielka Maja. Visím tu nad vami v pavúkovom zajeti. Pomôžte mi, prosím vás. Maja. Maja. Aha, už si spomínam. Nedávno ste pomohli vy mne, dnes pomôžem ja vám. Rozkmásať pavúčinu, to je pre mňa maličkosť. Čo to robíte? Už aj prestaňte. Čo vás je do mojej koristi? No, tá vaša korist je moja priateľka. A hneď mňa zmiznete, potrhám vám celú sieť. Tak, ako sa cítite, slečna Maja? Ďakujem vám, Adamko, ďakujem. V tomto strašnom dobrodružstve sa mi veľmi chce žiť. Život je predsa nádherný. Joj, či ste ma vyľakali? Ale aké ste vy čudné zviera. Asi viete veľmi rýchlo utekať, keď máte toľko nôh. Ani by som nepovedal. Nie? Mohlo by to byť aj oveľa lepšie. Vždy to chvíľu trvá, kým rozhýbem všetky nohy. A prepáčte mi tú smelosť. Vy ste kto? Ja som, prosím, Čielka Maja. Teší ma, slečna Maja. Ja som Hieronymus z rodu Stonožiek. Sme veľmi starý rod a všade vzbudzujeme obdiv. Nie na svete zvieraťa, ktoré by sa mohlo popíšiť toľkými nohami. Ste naozaj zaujímavé a krásne zvieratko. Máte aj rodinu? A na čo? Vylezieme jednoducho z vajíčka a hotovo. Keby sme ani my nevedeli hneď stáť na vlastných nohách, tak kto potom? A nemáte ani priateľov? Viete, žijem iba krátko, ale zistila som, že priateľstvo nie, je to... Nie, moja drahá, žijem sám a o všetkom pochybujem. A prečo, prosím vás, pochybujete? Pochybovačnosť mám vrodenú, ustavične musím pochybovať. A o čom pochybujete napríklad teraz? Pochybujem o tom, že ste si vybrali vhodné miesto na odpočinok. Viete, čo je na tamtom veľkom rúbanisku oproti? Nie. Vidíte, hneď som pochyboval, že by ste to vedeli. Je tam hniezdo sršňov. Tak potom musím odtiaľto okamžite ujsť. Kam by si letela, malička? Len poď, moja malá. Radšej si ťa pekne podržím. Pustite ma, počujete? Okamžite ma pustite, lebo vás pichnem žihadlom rovno do srdca. Si bezočivá. A tak by som ťa mal na mieste potrestať. Lenže naša kráľovná má najradšej živé včely.
taký pekný hlt prinesie svojej kráľovnej každý statočný vojak. Pomoc! Pustite ma! Kde som to? Je tu strašná tma. Ale ja žijem. Teda ma nezožrali. Ale kde som? Asi ma strčili do väzenia. Čo sú to za hlasy? Tu je nejaká škáročka. Musím zistiť, čo sa deje. Jú. To je obrovská izba a plná sršňou. Tá v prostriedku, to je asi kráľovná. Tak ako som už povedala, ráno, hodinu pred východom slnka, sa zhromaždia všetci bojovníci. Napadneme mesto včiel v zámockom parku. Úľ vyrabujeme a zajmeme čo najviac včiel. Bojovníka, čo zajme Helenu 13. kráľovnú včiel, povýšim do rytierského stavu. Držte sa statočne a prineste čo najbohatšiu korisť. Teraz si chodil odpočinúť. Zajtra nás čaká boj. Chcú nás napadnúť a zajeť kráľovnú. Čo mám robiť? Prepadnú úľa všetkých povraždie. Všetkých. Kassandru, robotnicu. Musím im pomôcť. Musím ich vystrihať. Tak už nerev, malá. Tu ti slzy nepomôžu. A vy ste kto? Som strážca väzenia. Tvárite sa prísne. Ale máte celkom príjemný a láskavý hlas. Vy preca nemôžete byť taký ukrutný. Všade sa nájdu dobré i zlé tvory. Vy však nie ste zlí, viem to. A keby ste chceli, mohli by ste ma pustiť na slobodu. No, mohol by som, ale to by bola zrada. A zrada bolí. Pocítil som to, keď ma opustila moja krasava. Krasava? Čo patrí do rodiny vážok a je zo všetkých najkrajšia. Čo? Ty ju, Vary, poznáš? A kde ju nájdem? Hovor! To vám nepoviem. Krasava je moja priateľka a vy jej chcete určite ublížiť. Krasave? A ublížiť? Čo ti to prišlo na um, maličká? Krasavu, krasavu milujem väčšmi ako svoj život. A ja milujem život. Ak mi prezradíš, kde nájdem krasavu, pustím ťa na slobodu. Čestné slovo? Čestné. Tak dobre. Poznáte jazero pri zámku? Mm-hmm. Tam v Šachorine býva krasava. Na poludní, keď stojí slnko vysoko, vychádza krasava zo svojho príbytku a ľahúčko sa vznáša nad hladinou. Tam sa s ňou môžete stretnúť. Hm? Tak si teda leď. A ďakujem ti. Ja ďakujem vám. A pozdravujte krasavu. Nezdržiavaj ma, strážca. Som predsa Maja, z vášho rodu a musím okamžite hovoriť... Heslo. Heslo? Jaj, je, heslo. Ja som zabudla. Prečo som bola taká nepozorná? Heslo je... Všetci musíme pracovať pre blaho svojho rodu.
Už to mám. Heslo je, všetci musíme pracovat pre blaho svojho rodu. Ale teraz ma už rýchlo pustíte, já sa musím zhovárať s kráľovnou. Heslo je správne, ale ku kráľovnej nemůžeš. Teraz odpočíva. Ale já sa naozaj musím zhovárať s kráľovnou, rozumiete? No, musím. Ak ti na tom tak veľmi záleží, tak poď za mnou. Vznešená kráľovná, odpust, že ťa vyrušujem, ale táto malá včielka hovorí, že ti musí čosi dôležité povedať. Kto si? Ja, kráľovná, sršne. O čom to hovoríš, Marička? Upokoj sa a rozprávaj. Najznešenejšia kráľovná. Volám sa Maja. A pred niekoľkými dňami som vyletela na svoj prvý let. Túžila som spoznávať svet a objavovať nových priateľov. Opájali ma slnečné lúče a voňavé rozkytnuté lúky. Zažila som nejedno dobrodružstvo. No napokon som takmer prišla o život. Dostala som sa do zajatia sršňou. Už som myslela, že je so mnou koniec, ale potom som čirou náhodou vypočula tajnú poradu kráľovnej sršňou s bojovníkmi a dozvedela som sa, že sršne sa zajtra na svitaní chystajú napadnúť naše mesto. A vtedy ma ovládla jediná myšlienka. Musím sa stoj čo stoj dostať na slobodu a vystríhať vás pred hroziacím nebezpečenstvom. Ticho. Žiadam vás, aby ste zachovali pokoj a počúvali moje rozkazy. Pri bráni sa rozostavia prvé tri rady bojovníkov. Ostatní bojovníci budú čakať na príkazy svojich dôstojníkov v zálohe. Voskárky! Áno, vznešená kráľovná! Vy voskom zúžite vchod, aby naši bojovníci v prvej línii ľahšie ubránili hlavnú bránu. Staršie všeli si pripravia obvezy a budú sa starať o ranených. A vy, bojovníci v prvých radoch, pamätajte si, že od vašej sily a udatnosti závisí výsledok celého boja. Všetci zachovajte pokoj a rozvahu. Vďaka malej Maji sme vo veľkej výhode. Nepriateľ nevie, že sme na jeho útok pripravení. A ja? Ako môžem pomôcť ja? Choď si odpočinúť, Marička. Ty si nám už pomohla dosť. Maja, už je po boji. Naši udatní bojovníci zvíťazili. Ach, taká som šťastná. Ale poď rýchlo so mnou. Kráľovná ťa očakáva. Kráľovná? Aha, previnila som sa. Určite budem musieť od vás odísť. No tak poď už. Vznešená kráľovná, tisíckrát vás prosím o odpustenie. Vím, že som nekonala správne, keď som opustila svoj rod. Budem usilovne pracovať a svoju vinu odčiním. Len ma, prosím vás, neposielajte preč. Hej. Za svoju nerozvážnosť si už pikala, milá Maja. Ani v najťažších chvíľach si nezabudla na svoj domov, na svoj národ. Zostala si nám vždy verná, preto ti aj my zachováme vernosť. Odteraz zostaneš pri mne,
Budeš mi radiť a pomáhať v práci. Verím, že všetko, čo si sa vo svete naučila, tak to najlepšie využiješ v prospech nás všetkých. A to je už všetko, deti, o dobrodružstvách včielky Maje. A čo bolo ďalej? Hovorí sa, že pre svoje družky vykonala veľa dobrého a že si získala lásku a úctu celého včelieho národa. Tak ahoj, deti. Prosím? Nepočula som dobre, čo ste vraveli? Tak to už bolo lepšie. Ahoj, kamaráti.